Ahojte ľudia, dneska vás vítam konečne ďalšieho videa. Dneska si zahráme Brawl Stars. To je Brawl Stars. Je to Brawl Stars. Si zahrať za Hardrika, teda čo? I do not have inches. Hráme duet, to není nikdo. Dneska nebudeme hrať na telefon. A jestli mi nikomu nebude, nič nebude. Ajajaj, to je to nie, low taper. No nevadí. Keby povedal ešte jedno, tak to by bylo nejaké masívny. Teda čo? Masívnejšie určite Franky. To je normálne Franky, čo ti dáva. Ja sa to tuto kde si dá. Zmrad, poď. Poď do ryti, hore. Cigáň. Tam je cigáň. Cigáň. Pozor. Tu je. Treba. A tu je, takže mu dám riadne páročky. Poď. Nice, druhý win. Oh jej. Poď. Last time I fired my gun, I spent the academy. Ja ešte meg nemám. Bože, nie som začiatočník, ja som to ešte kedysi dal. Už je to prvé video z Brawl Stars. Už mám aj nejaké skiny. Ja mám aj Nightgara a také blbosti. Budeme radšej hrať. Opa, lumpa, dupadi, du. Všetci napište to, čo skončí. Real alebo Barca. Za mňa Real Madrid.
nedá. I do not come in peace. Prečo som tu mal veľký výstrik? El Primo má 9, Rico má 9. Ja si to som dlho nehral. No chod do riti. Tu čo je? Tam Angela. Zase na druhú stranu. Frankie de Jong je dobrý. To je úplný Frankie de Jong. Takže už v hre je Frankie de Jong, fotbalový hráč aj hard dribble. Chod do riti. Poď! Nie, sme ja. Ja neviem, kde si ho hráč. No, to je česká, dobrá. To si idem. Ňa. Hej. Jo. A však mám veľa. Koľko? Čo robí? Ah, to je dobrý. Poď. Dobre, na poslednú hru. Ja sa poserem. To môj hlas. Viete, jedno. Tak neriešte môj hlas. A tu je jeden, aha. Ahoj, ja ťa vidím. Ahoj. Ahoj, Laci. Ja vidím ťa. Bonusovú hru. Alebo dáme ešte dve. Keď tak niečo vystrihnem. Frankie de Jong. To je hard Rico. Frank je Frankie de Jong. To sú celebrity. Frankie de Jong nie je celebrity. Asi je, aj neviem. Musím dať nejakého cigáňa, nechcem pôjde. A niekoho chcem ríznúť. Nie si náhodou brambora? Že by som ťa zjedol. Jau! Ja ťa vidím, poď sem. Na mňa nemá podporu. Jau! Počkaj, tak počkám na teammatea, aby... Poď sem. Na. Torik. Poď. Či toto je? Samozrejme, dajte like a odber, lebo budem to nič. A možno si aj točíme
baví. Ja som. Ideme ešte na jednu, lebo chcem získať star dropy. Tam ešte star dropu. Potom už teraz musíme vyhrať. A to neviem, či dá. Aha, dáme. Nebudem slabý, toto skrývam teraz. Aha, tak nepôjdu. OK. No, a som hajzol. Yahoo! Barry is eliminate. To je ako mid-game normálne. No tak... Čakať. To je bowling, to je debil. Nie, nie. Spomni sa, ty neviem toto. Neviem hrať, prosím. A čo ty si? Fú, tak som vypol. Dobre, ideme na z tohto videa to bolo všetko, dajte like, odber, zatiaľ čus.